Ak si vyplníte všetky políčka tak, ako vám ukážeme za chvíľu, váš profil môže vyzerať aj takto. Vaši budúci zákazníci si na vašom profile môžu nájsť všetky potrebné informácie o vás. Môžu si prezrieť vaše pridané fotografie a tiež aj video. V prípade, ak ich vaša prezentácia osloví, nebudú mať problém skontaktovať sa s vami na vašich kontaktných údajoch. Na vašu vlastnú webovú stránku alebo e-shop sa taktiež dostanú jedným klikom. Ak máte viacero predajní, je jednoduché nájsť kontakty na všetkých z nich a zobraziť si ich na mape. Budúci zákazníci si tu tiež môžu nájsť aj zoznam vašich produktov, ktorých si môžete pridať neobmedzené množstvo vo forme inzerátov. Všetky články o vás, prípadne rozhovory a reportáže, ktoré môžu byť skvelý nástroj na vašu propagáciu, sa tu taktiež zobrazujú. V prípade, ak sa rozhodnete svojich zákazníkov informovať o svojich akciách a novinkách, tieto informácie si tiež môžu prečítať na vašom profile. Takýto profil môže malému farmárovi alebo výrobcovi slúžiť ako náhrada vlastnej webovej stránky. Čo získate, keď sa zaregistrujete ako farmár alebo výrobca? Privedieme vám nových zákazníkov, ktorí hľadajú najmä čerstvé, lokálne a slovenské produkty. Svoje výrobky budete predávať bez sprostredkovateľov a medzičlánkov. Ste poctivý výrobca? Tak presvedčte ľudí svojou kvalitou a servisom, aby sa stali vašimi pravidelnými zákazníkmi. Ak máte pripravené fotky a texty, je vytvorenie profilu otázka len niekoľkých minút. Ak ste sa už zaregistrovali na portáli, stačí, a kliknete v pravom hornom rohu na Prihláste sa. Zadáte svoj prihlasovací e-mail a heslo. A kliknete na Prihlásiť. Ak ešte nie ste zaregistrovaní, na pomoc vám poslúži video číslo 1. Profil farmára si vytvoríte následovne. Stačí, ak kliknete v pravom hornom rohu na Môj obsah a potom zvolíte možnosť vytvoriť nový profil farmára. V prvom kroku si vyplníte základné údaje profilu, ako názov farmy alebo výrobcu. Tento názov sa stane súčasťou adresy vašej webovej stránky, ktorú môžete používať v tvare www.poctivepotraviny.sk/názov farmy alebo výrobcu. Ak už máte vlastný e-shop alebo webovú stránku, zadajte jej adresu sem. Ak si prajete nahrať cenník vašich produktov, urobte tak kliknutím na tlačítko plus. Ďalej si pridajte vaše logo alebo hlavnú fotku, ktorá vás najviac charakterizuje, ak logo nemáte. Krátky úvodný popis sa bude zobrazovať na vašom profile ako vaša stručná charakteristika. Preto ho napíšte stručne a výstižne. Viac informácií o sebe rozpíšte do políčka o vás. Nemali by chýbať informácie, ako pestujete, chováte a vyrábate. Tu môžete odkomunikovať, čím ste výnimoční a prečo by zákazníci mali nakúpiť produkty práve od vás. Zaklikávaním si vyberte druh sortimentu, ktorý predávate. Do fotogalérie môžete pridať 4 až 40 fotografií podľa typu prezentácie, ktorý si zvolíte neskôr. Ak máte vlastné prezentačné video, pridajte ho sem. Podstatné je vyplnenie vašich kontaktných údajov. Kým pri registrácii ste zadávali údaje, kde vás budeme kontaktovať my, na údajoch, ktoré uvediete tu, vás budú kontaktovať vaši zákazníci. Ak predávate po celom Slovensku rozvozom alebo zasielaním balíkov, nezabudnite zakliknúť tlačítko Celé Slovensko.
Ak máte viac predajných alebo odberných miest, kliknutím na tlačítko plus môžete pridať až 20 takýchto predajných miest. Prostredníctvom noviniek a akcií môžete teraz aj kedykoľvek v budúcnosti informovať vašich zákazníkov, čo máte nové, prípadne akú akciu ste si pre nich pripravili. Nakoniec zakliknite, že súhlasíte s podmienkami používania a pokračujte ďalej. Druhým krokom je vybratie prezentačného balíčka, pre ktorý sa rozhodnete. Máte na výber balíček 6 mesiacov zadarmo, základ, štandard alebo premium. Podľa toho, ktorý najviac vyhovuje vašim potrebám. Celá vami uhradená suma bude použitá na vašu propagáciu, aby vás navštívilo viac zákazníkov. Následne kliknite na vybrať a dokončiť. Posledným krokom pri vytvorení profilu farmára je vyplnenie vašich fakturačných údajov. Toto sú vaše firemné údaje, ktoré sa nikde neuvádzajú a slúžia len pre našu potrebu. Aby sme vám vedeli vystaviť riadny účtovný doklad k vami objednaným službám. Fakturačné údaje vyplňte, aj keď ste si vybrali neplatenú službu. Kliknutím na uložiť fakturačné údaje je celý proces pridania farmára úspešne za vami. Nemajte obavu, garantujeme vám férový prístup. Žiadne chytáky alebo automatické predĺžovanie. Vždy od nás dostanete len ponuku a vy sa rozhodnete, či a o aké služby máte záujem. Kedykoľvek sa môžete rozhodnúť, že službu už nebudete využívať. Tá vám bude automaticky deaktivovaná, ak za ňu neuhradíte poplatok v lehote splatnosti. Nebudeme vám účtovať žiadne pokuty ani sankcie. Takto vytvorený profil si kedykoľvek môžete upravovať alebo doplňať v položke Môj obsah v pravom hornom rohu. Ak sa vyskytol nejaký problém, neváhajte nás kontaktovať. Radi vám pomôžeme.